Dans nos caps, c'est bien. Takže cus, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska je tu so mnou N4V1X. A hráme Bridges na Qplay a vykopali sme celú mapu. Nebude to ako klasické Bridges, ale bude to brutálny challenge. Pretože budeme sa snažiť vyhrať. Ale nie je tu bridge, takže si ho budeme musieť dostávať. Čiže tyto skop a môžeme začať. Prvá etapa bude, kto sa prvý prespí zbridžuje na druhú stranu. Budem to ja? Alebo Navix? Tipnite si do komentárov. No, dajte like a odber. No, a keď poviem štart, tak začneš stávať. Ok? No. Štart. Môžeme sa ináč aj lookovať. Ale toto netreba. No. Dobre, prvú etapu prehráva Navix. Prečo? Dobre, dostal som sa ako prvý na druhý ostrov. Takže... Dovidenia! 12 seconds later. A teraz urobíme brutálny troll. Bože! Bol som brutálne vyprankovaný. Marty, čo mám teraz robiť? No ja vôbec neviem, čo mám robiť. Dám ti radu? Dal som nejaký 4. Ne! Ja idem rukou! No a ja som pri tebe. Ty ma budeš teraz spam killovať. Kým mi nedojdu gapli, mám len 3, ty vole. Však som neťukal, ty debil. Môžem? No. Ak sa vám video páčilo, tak mi určite dajte like. Ak sa vám nepáčilo, dajte dislike. A hlavne odoberajte, lebo tak dokážete, že patríte do mojej úžasnej Dia Martin family. A vidíme sa pri ďalšom kvalitnom výtvore. Vote!